Vladino, pozri na to, veď to ide samo. Len pred týždňom sme sa siali semienka a už sú prichystané nasadenie. To sú sadeničky, čo? Ružinka ich má plný skleník. Hej, aby som nezabudol, počúvaj ma, tu kurien na tej roli nás bude stať mesačne len 50 000 eur. Ancelašejo, koľko? Ale neplaš sa, prosím te pekne, veď tie cigary sa budú predávať jak teplé cvrčky v belopane na trhu. A okrem toho, v marci vystúpi teplota na 25 stupňov, tak vieš, čo my spravíme? My to kurie normálne vypneme. Jose, a čo si ty z Gerlachu rovno na hlavu padol? 25 stupňov v marci? Kedy tu je 25 stupňov? Na Dolniakoch, čo ja viem, v júni. A v Tatroch nikde. Aha. Veď pridaj. No hurá, idú policajti. Ty za mnou! Panenka Mária, skákavá! Police, schovaj to takto! Ale prosím ťa pekne, čo ty chceš schovávať? Čo? Keď policajti tie tvoje tabakové planty uvidia, tak je biznis v ríči. A my budeme takýto chúsok od ríči. Prosím ťa, čo robíš? Počúvaj, čo si dosraný? Oni idú len jesť. Kuse, prestaň! Čo ty nevieš, že tabák u nás môže pestovať iba štát, že je to nelegálne? Čo, prosím, tak tomu nerozumiem. Akože je ilegálne? A štát môže? A čo sme mi, Kambodži alebo čo? Idem. Buenos días, señores policías. Hoj, ¿qué tal? Ako se dále nalívaj tako, lebo kyslíkový dlh mám. Marchando. Čo? Stretching? Šaňo, ty si fakt, že debil. Ty si fakt, že debil. A kde máte to slonie mláďa? Nebola behať s vami? Že slonie mláďa? Že behať? Veď ona sa vliekla ako chromý sopel. Aj starý, tučný pes by ju predbehol. Yeah. Šaňo a Fero! Trikrát ste okolo mňa bežali. A ani raz ste mi nepomohli! To si bola ty? Áno! Tie trčiace nohy z jarku, to som bola ja! Jose, z toho tvojho sprostého kúku prášku som pribrala ďalších 8 kíl! Vyzeráš, že 100! Vyzeráš, že 100! Už som ako netvor. Ale prosím ťa, aký netvor. Veď Serena sa vôbec nestežovala teda, pokiaľ ja viem. No, asi jej nevadilo, keď jej z týždňa na týždeň narastla noha o 5 čísel. Je! Pomoc! Zabite to, odrežte to, zničte to, zakopte a nikdy to nenájdete! A toto sa ti ako stalo? Zobrala som si toho prášku do začiatku trošku viac, aby to rýchlejšie fachčilo. Toto čo bolo? Zakašľanie. No? To mám zvonenie na mojom mobile. Idem ho zdvihnúť, dobre? Aha. To je fakt, tak ho si dá ako zvonenie na mobile. Zakašľanie. Sorry, pardon. To bola SMS-ka. Čo tu chrneš? A prečo fajčíš moje tatiny Lajno pre šťastie? Bolo to medzi vzorkáva, tak som si jednu zapálil. Chutí to ako one strúhané kopito. Buď nenápadný, idem za nimi. Koze, poď. Ja s tým biznisom končím. Vieš, kedy u nás teplo? Maj. To tam budeme na poli ako idioti kúriť 4 mesiace dopredu. Borcha, ale sme sa predsa nejako dohodli. No dohodli, ale vieš, koľko zaplatíme za to kúrenie? Viac ako celý Poprad dokopy. A vieš, za čo sa predávajú Los Cigaros Culo Viejo v Grand Hoteloch? Jeden kus za 80 belizejských dolárov, to máš 30 eur, takže si to vynásob a potom tu rob chaos, dobre? 30 eur. Tak. Ty, ale to je dobrý biznis. Ja mám sieť Grand Hotelov v Tatrách. No vidíš, tak aspoň vymyslel tým cigarám nejaký pekný slovenský názov. No počkaj, veď Viejo Culo, to si nech tak honosne, nie? Stačí to iba preložiť. Čo ja viem, Culo Viejo znamená po slovensky stará riť. Kose, to nemyslíš vážne. Čo tu budeme obchodovať so starou ričou? A počúvaj na Borcha. Španielčina je krásna reč. Počúvaj. También el culo viejo puede cautivar al cliente. Aj stará rič môže zákazníka očariť. Pozor. Skaje, čuj tu, ale... Ty by si originálne akože si tú svoju nohu mala, že perfektne, fajne behať i športovať. Za to, že Serena napríklad, jaké má neskutočné odpichy. Myslím ako na kurte. Ha, ha, ha. Mám nohy ako Yeti.
A vy namiesto toho, aby ste mi pomohli, sa mi ešte vysmievate. Ja prisahám, že do tých testov nebudem nič jesť. Možno, že by stačilo, keby si prestala žrec. Šaň, pomôž mi. O! Fíha, tá bola nasraná. Šéfko! Šéfko! Šéfko, viete, o čo ste prišli? Viete, o čo ste prišli? Balážiková nám ukazovala svoju veľkú tučnú chvatú nohu! No, ja mám čosi hnusnejšie pre vás. Neexistuje! Ale existuje. Chcem vám povedať, že od môjho tajného zdroja som sa dozvedel, že tuto Hurkov strýko. Niekto po ňom ide? Ja som mu hovoril, nech si dá pokoj s tým ukrajinským tunelom. No lebo oni majú nože, dýchy, kosáky. Akí Ukrajinci? Niekto sa tlačí na jeho miesto? Vážený, ak my o 2 týždne nebudeme aspoň priemerní v tých previerkach, tak jeho odvolajú a našu stanicu zrušia. Čo? Čo sme komu urobili? Teda najmä ja, že musím dvíhať priemer tejto policajnej stanice na úkor tej tučnej prasice. Vy si spomeni, kto ti dvíha priemer, keď sme robili IQ testy. Ticho! Takto, vážený. Buď sa tej Balážikovej zbavíme, alebo jej pomôžeme. Šéfko, zbavme sa jej. Ty tam niekoho máš? On tam má mobil a má také debilné zvonenie na hrade. Áno. Štefan, čo to trepeš? Že všetky platby už odišli? 200 tisíc. To mi z toho tabakového biznisu nemôžem ani vycúvať. Šľaka tvojho. Borcha, uvažoval si už na tým názvom? Uvažoval aj. Nič som nevyuvažoval. Pravíš, že máš tie hotely. Čo sa ti tam najlepšie predáva? Vyrábame takú zázvorovku. Volá sa, že Ginger Bojo. No, vidíš, Bojo. Čo Bojo? No veď Bojo. Predstav si, že tie cigary sa budú volať Los Cigarros Bojo. A po španielske sa to bude čítať Los Cigarros Bojo. Vždy lepšie, jak u kulo viejo, ne?